Takže dnes máme piatok. To snad nie je pravda. To toľky chýbali celý týždeň? To nemyslíte vážne? Idem to spočítať. 550 hodín. To sa nedá len tak. To chcete, aby vás vyhodili zo školy? Čo bude ďalej? Sa aj politicky jedna kniha strátila. Vy nás máte tak ráda. Dobrý deň, dievčatá. Volali ste nás? Volala som vás. Mám takú dobrú skúsenosť s vami a dúfam, že sa na vás môžem spoľahnúť. Počuli ste v triede, že to, čo sa v triede uvarí, tak to sa aj v triede zje. No, túto triednu knihu potrebujeme, tak jemne povedané, zniesť z tohto sveta a viem, že vy máte rôzne kontakty. Je to možné? Určite áno. Nemal by byť problém, si myslím. Takže môžem sa spoľahnúť? Samozrejme. Potichu? Samozrejme. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý, ja som vás stratila mobil, môžem si ísť naspäť? No, môžem. Ahoj Horácio, máme tu vraždu, na čo viac ukradli triednu knihu. No čo je na obed? Teda, kto je vlastne obeť? Nevedeli sme zistiť totožnosť, vek ani pohlavie. Bola dobodaná, má 69 bodnotržných rán. Myslím, že naša obeť bola v zlom čase. Na zlom mieste. Don't get fooled again.
pán Wolf? Čo zatiaľ vieme? Tak viem postaviť Rubikovú kocku, zadržať ich na 5 minút a hovorím plynulo japonsky, fínsky a chorvátsky. Ale ja som myslel tu o mŕtvom. Aha, žena, medzi 18 až 80 rokov, mŕtva. Tak čo to tu máme, dámy? Je mŕtva. Je mŕtva. Alebo možno žije. Nie, je mŕtva. A ako zomrela? Vieš čo? Otrava alkoholom. Strašne pachne z huby. Hlasím sa vám naživo z gymnázia Dominika Tatarku v Poprade, kde sa práve odohral zločin. Pán poručík Kane, môžem sa opýtať, čo sa tu v skutočnosti stalo? No, máme tu jednu mŕtvu a ukradli nám triednu knihu. A máte už nejakých podozrivých? No, celková počet na 500 000 ľudí sme z nich asi vyčlenili 600 podozrivých. Aha, ďakujem. Nebudem poskytovať žiadne informácie. Pardon. Konečne sa stretávame, pán Kejl. No, toho vám asi nepodám. Asi nie. Pán Kejl, máme nás takú malú Pardon. Máme nás takú malú prosbičku. Dúfam, že vyšetrovanie ohľadom triednej knihy bude uzavreté. No, uvidím, čo sa bude dať robiť. Ďakujem. Misia úspešne vykonaná. Hlasím sa vám z policajnej stanice, kde poručík Kane pokračuje vo svojom vyšetrovaní. Môžem sa opýtať, ako to ide? Bohužiaľ sme na nič konkrétneho neprišli. Takže prípad uzatvárate? Zatvárame ho ako nevyriešený. Aha, ďakujem.